Strašne neznášam mramorové pracovné dosky, ale možno sa ti budú páčiť, takže v tejto kuchyni vyzerajú skvele. Môj zadok by sa na toto nezmestil, ale tvoja vôľa je ako chceš. Prečo by to tu do pekla malo byť? Kto v tom spí, svišť? Vaša rodina si môže pohodlne sadnúť a pozrieť si epizódy seriálu Hľadá sa Bigfoot na tejto obrazovke. Pozrite sa na všetky tieto sračky tu. Tento dom vlastní banda zasraných darebákov, myslím. To je nechutné. Vidím všetky tie bidetové sprchy na týchto stenách. Nie. Majú 2 nemeckých ovčiakov, takže chápem tie kopy psích výkalov, ale na čo sú všetky tie otvorené konzervy tuniaka? Neskutočné. Na tomto pozemku nie sú nikde žiadne sliepky, ale majú tam viacero zásuviek so surovými vajcami. Čo do čerta? Musí tu byť asi 73 párov mokrých džínsov. S týmto domom som hotový. Psie výkali, surové vajcia, bidetová sprcha, mokré džínsy. Odchádzam.